Ja tento turnaj mám v lete ako srdcovku, nakoľko tam mám dosť veľa kamarátov svojich a rád sa sem vraciam. A nemôžem nič vytknúť proste. Tento turnaj je top od začiatku až po koniec. My sme sem hlavne prišli preto, aby sme sa stretli ako partia, zabavili sa a užili si ten turnaj. Umiestnili hráči Adler Trebišov. Turnaj sa mi páčil, organizácia bola super. Ako tým, čiže sme sa zišli skvelá partia. Žili sme si to, škoda na konci, že to nevyšlo, jak sme chceli, ale nevadí, ideme domov druhým miestom. Vynikajúca organizácia, každý rok sa sem veľmi rád vraciam na tento turnaj, je to jeden z mojich naozaj najobľúbenejších turnajov, čiže v prvom mieste iba toľko, že sme to v prvom rade nečakali, ale sme za to veľmi radi, bojovali sme celý turnaj, myslím si, že sme si to svojou hrou aj zaslúžili a že je to v správnych rukách. Tak je to také príjemné pre mňa sa stretnúť aj s protihráčmi. 3 roky dozadu už ma zavolal vlastne Matúš Cifranič hrať tuto za tým. Veľmi sa mi zapáčila partia, tak chodím každý rok a je to perfektné. Matej Števkovič, David Piško.